Raz. Už sme sa dnes videli. Lucia, ten týpek, čo si sa s ním hádala? Môj osobný život, to nemá čo zaujímať. Veď práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Vieš, keď sme dvaja... Chápeš? Tak si myslím, že by nebolo dobré, keby si mu to povedala. No, on by mohol byť smutný, alebo by sa mohol naštvať, alebo... Ty sa ho bojíš? Ja? No určite, však ja som chodil na tajský box. Aha. Ty mu to chceš povedať, tak povieš, ako nič nešlo. O nič nešlo? No. Dobrý. Miro? Chcel si vedieť, koho som si našla. Tak sa zoznámte. To je môj Miško. Čo, daj si pouch, chriašteľ. Nie som debil. Chcel ma ale naštvať. No. Hej, počkaj, akože nič zlom. Ale s takýmto. S druhou ligou by si nikdy nezačala. Poznám ju. Jaj. No,